Zisťovali sme, koľko by vás to stálo, ak by vás balil lekárnik. Nie na rande, ale na dovolenku. Balenie kufrov na dovolenku dá zabrať. Ak chcete byť pripravení na každú situáciu, možno vám pomôže nasledujúca reportáž. Pokazený žalúdok, hnačka, alergie, štípance, prechladnutie, spáleniny, zranenia, ale aj poopičné stavy. Bežné dovolenkové strasti. Poprosili sme lekárnika, aby pre nás urobil akýsi balíček prvej pomoci. Pýtali sme si lieky nevyhnutné a ich lacnejšie verzie. Výsledok: pre niekoho Mailand, pre iného nič. Kompletný balík takýto pohotovostný vychádza približne 31 eur. Balíček váži takmer pol kila. Váha sa dá znižiť tým, že si pacienti vezmú len vnútorné obaly. Existuje však ešte oveľa lacnejšie riešenie, vychádzajúc z toho, že lekárne predsa existujú aj v zahraničí. Ak teda necestujete do africkej džungle, kde ich farmaceuti ešte nestihli postaviť, neovládate jazyk a bojíte sa komunikácie, požiadajte o pomoc človeka, ktorý sa v škole lepšie učil. Treba si však dávať pozor na lieky, ktoré užívate dlhodobo a sú na predpis. Či počas doby dovolenky im vystačia všetky tablety a nepotrebujú predpísať ďalšie balenia. Myslíte na to radšej počas ordinačných hodín vášho lekára, lebo psi oči v lekárni deň pred odjazdom vám nemusia pomôcť. Veronika Chubeková, televízia Markíza.